Janko, Marienka, do domu, ešte treba krempľovať voľnu. Celý deň boli hlupli na tom polu. Už idem, mamko. Ale Mariško, to srnkom šena dať. Musíme im pomôcť tvrdú zimu prežiť, lebo sú veľké mráze túto zimu. No kde sú teda tie deti? No ja neviem. Určite zase v tom šňahu šetajú. Som ich volala už 2 razy. No jak ešte szum nam razem wyszcipane. Czerweniuczkę. No poďte mi pomôcť, bo za chvíľu še budú začnú skladať na dropanie. No Hanka moja, poď ma nachystať stôl a pery na dropanie, lebo nás to bude naháňať. Dobre, mamko, idem. To už je tu chysto. Takže budete obraviať celú dedinu jak minulý rok? Tak ako vo v krčme pri Mariašu. Ne, pravda. Jakému má krásne to piere tento rok. Krásne, keľo je hodne. A hodne. Či tež to zrobím, dneška. Už dorobím. No budeme ušiť. A ako už si pochodil? A už, ja som ešte ponovil, kde tam čmi a bude tam mraz. No, dneska už budete mať aj holdomáš. A budete mať to opiera dosť? Dosť budeme mať. Dosť, lebo Dosť. na dobrú perinu treba 4 kg pera. A potom tá naša devka nehaňbí, že prišla z malú perinu. Ja Aj ty, keď si prišla ku mne, si prišla za šubnú perinu. A z dobrú. No. Pochválen. No ujak. Na veky. Vianocko už dropajú. No, ale aj tu už dropajú. Tak idem ma pošadať. Až im tu pomôžeme. No, Toho majú fúru. Ešte toho pera. do toho povojníka. Hanka, no ulej nám. Idem, mamko, idem. To hneď takto na začiatek, aby še nám ruky netrasli. Ja Aby ste tu nedýchali. Všetka tlmočivé. No to je dobre, takto nás ešte nikde tak nepohoštili, len zmašadli, Áno. nic nespravili a už už ida mala popíjať. Už dala piť holdu máš. To je toho Štefana.
Ja, to je Idol? Štefanova domáca. No tak si... No, Na no na zdravé. Až to Nežka už dodrope má. Presne tak. Až Hanička mu na svadbu potom. Áno. Tak, až mu peknú perinu. Aj, tá je fajná. Tá hreje. Tuhá. Dobre slívky mol. Tuha je ako tá žima. No. Dúfam, že zase nepovravíte také príbehy ako minule, že ja som všet bol a potom iš aj do domu. Ale No, nebudeš ešte tam, neba má také vravička rada. ešte tam osvetlo v nosách a ja som všade videla, tam svetlo, ani zapískať. Jaj, to by bolo. No. Však svetlonoši bevali prvej. Babka vždycky vravievala, keď sa piere dropalo, u nás som bol taký chlapec a môj dedo, co bol oca, mal krčmu u Beľaja. No a tam či korhali, že keď večer sa napili, tak že liehovali na prílepku, už do domu nešli a túto na Targuľovke, že chodili svetlonoši. Takže keď spiskli na nich, tak, že za chvíľku už boli pod štenu pod okapom. Ale, že oni nemali právo pod ten okap ísť, že tam boli v bezpečí, či korhali pod tým okapom, že ten svetlonos pod ten okap nešiel. No a že to boli takí ľudia, ktorí krivo prišahali u súdu, no a že toto dva palce, keď prisahali, že to im svedčilo, že preto že im vravili svetlonož, že tie dva palce im svedčilo. Když to som nevedela. A stará som. Ulčina, toto sú dobré perka na mašťačku. Sú veľké. Musela to byť veľká huš, Dobre. lebo sú veľké tie piera. Okrmina tá už Ja, musela to byť. si skrýdol bravo. To bude dobrá nábudka. No. Potom četka, keď tak buchat napečeče a namaščete tie buchty, tú mašťačku, tak mi môžete zavolať na tie buchty. Ja. Však ja ju zanechám u svojej matere. Však ja ju zanechám u svojej matere. Mať moja, jedu ste ma mala, aj to ste kyselú ja
No tak Gaždina teda, keďže ten holdomáš už, tak ulej tým dropočom paliného, no a nech všetko mladým po tú perinu dobre spí. Dobre. Dobre. A vidím, že si napekla, co ste aj zabíjačku mali, alebo co? Tak zabíjačku sme mali, no akože tú svinku sme vokovali, no a tak okoštujče, no a dobrú chuť vám. No ďakujem aj za pohoštenie, aj za všetko. A my asi na tej Janesky zaše po víkende púdame na tie Áno. dropačky, že? No ja doma. No ja už neviem, už aby tá zima skončila, aby sme už tie dropačky, lebo už tých perín, že mi bude o nich aj šnívať všetka. Ja A Ujčina aj vy s nami pôjdete, nie? też. No určite. No do tých Janeskov No by sme musím to mali všetko ísť, vročiť. no. Ste narobili, tak dobre narobili pomáhali. divok, tak musíte mať hodne perín. Tak teda si pripíma na ten hol domáš. No a na zdravie. Tak, na Ďakujem zdravie. pekne. Na zdravíčko. Kto tu? No, takže, Na zdravie, gazda môj. Všetko má zrobené. Všetko je zrobené. No, môžem asi dať. No a treba tráž, mamka, co sa ti stalo pre pána Bože? Hovorím, mamka, postrašilo me a hneda hýpnul som do spálne, tam, kde ti moji súrodenci spali, no a mamka hneda sol, ja to som tak, soli do úst, keď si sa zľaknul, ja a hneda sa ide vymočiť. Nám dali vodu a... No, u nás to bolo soli, do A palcov vyčúrať sa. No a vyčúrať sa a soli. No a odtedy som tam ešte u toho džeda s babku asi bol 2 dní. No a už potom som sa odšťahoval ako ku máme domu, urované chalupy. No a odtedy verím, že strašovce existujú, že to je. Že sú duchovní. Ale prečo tam ku vám išiel? Čo s vami No to ja A nešiel neviem. za ním možno. Nešiel za ním, to len prechádzal možno. No a potom, A keď som... to už teraz nebýva. Lebo neboj sa. prechádzal. Neboj sa, to už teraz No a potom, keď som sa, vieš, ako aj na to A informoval, mne žádne nepostraší. no, Na zdravie, je to ono, Je to tá pravda, neboj sa. manka každého nepostraší. Vraví sa, že záleží, v jakým mešacu sa narodíš. Rozumieš, v jakým znamením. Ja som aké znamenie. No to ja neviem ti teraz povedať. ale- Kedy si narodený? Ja som váhy. To je dobré, to je dobré. Tak to strašiť nebude. Tak ťa strašiť nebude. Váhy. Ja som tiež váhy, neboj sa, mňa A postrašilo? Nie, Ešte nie? nie. Nie? Ešte samo váhy, ako Tak, až te Joneška nepostraším. keď to poviem. Ale tá Ricovská čopka natáňa na hlavu a čepočkom tuto dolu. A ešte som sama doma. No vieš to? Tak budeš rada, že ťa postraším. Nie, ja sa nebojím. Ani ja. Počúvaj, ja sa... Nebuďte tá čierna vdova. Ja sa pomodlím a mne bude dobre. Ani ja sa nebojím. Nie, no ako... Ani strašne. Som zvyknutá. Najprv tie váhy. Nie, Aj si počúvajte, sama ostala. asi budeme spať všetci v jednej izbe.